Som starostom obce Raslavice na východe Slovenska. Naša obec má 2720 obyvateľov, z toho 420 je Romov. Keď som nastupoval do funkcie, mali sme 278 nezamestnaných. A to bol práve ten dôvod, prečo sme sa rozhodli pustiť sa do budovania sociálneho podniku v našej obci. Náš sociálny podnik sa venuje v prvom rade stavebníctvu, kde vlastne pre obec robíme všetky, by som povedal, stavebné zakázky. A potom ďalšia činnosť je poľnohospodárstvo, kde väčšinou máme zamestnané ženy a vlastne fungujeme väčšinou na poli a teraz momentálne aj vo foliovníku, ktorý má rozlohu 12 na 40 metrov. V stavebníctve sme vedeli, že vytvoríme nejaký ten zisk a že tých stavieb alebo tých rekonštrukcií pre obec je stále potrebné robiť. A poľnohospodárstvo, aj keď sme očakávali, že môže to byť mierna strata alebo nejaký problém, ale tam zase máme zamestnané ženy. Čiže nastavili sme to tak, aby sme stále z tých rodín, tých sociálne slabších, mali buď muža alebo ženu v práci, aby sme stále tej rodine vedeli po tom roku pri tej zámene pomáhať, aby ten dlhodobý efekt tej pomoci tam bol. Stavebníctvo, pretože tam sa dá vytvárať zisk, a poľnohospodárstvo preto, lebo tam sa dá zamestnať dosť veľa jednoduchých ľudí. A tú skladbu, keď som spomínal, že máme tých 270 nezamestnaných, 278 nezamestnaných, tak tam väčšinou sú Romovia medzi nimi. A to sú jednoduchí ľudia, ktorí nemôžeme vymýšľať my činnosti nejaké veľmi zložité. V súčasnej dobe ten náš obecný podnik sociálny zamestnáva nejakých 37 ľudí, z toho 20 sa venuje poľnohospodárstvu, a nejakých tých 15 stavebníctvu, je tam administratívna pracovníčka. No a takisto z toho zisku, ktorý sa nám trošku podarilo vytvoriť, sme zrealizovali aj autobusovú dopravu a tam máme vlastne vlastného šoféra, ktorý sa nám o tú autobusovú dopravu stará. Sme robili viaceré rekonštrukcie a výstavby pre obec. Aj keď zákon nám dovoľuje, aby sme vedeli z obce pre ten obecný podnik dať zakázku priamym zadaním, my aj napriek tomu sa snažíme stále si urobiť nejaké také svoje vnútorné výberové konanie, aby sme videli, kde tie ceny na trhu sú, aby sme boli stále tých 10-15% pod cenou tých štandardných komerčných firiem. Máme tam zamestnaných svojich ľudí z obci. To sú ľudia napríklad po 50-ke, ktorí už majú ťažko, majú problém si nájsť nejaké to zamestnanie. Sú to ľudia, ktorí nemajú napríklad školu žiadnu a tým pádom sú bez nejakých praktických návykov a zručností. Sú to ľudia, ktorí majú nejaké zdravotné problémy takisto. Čiže všetci títo ľudia, ktorí majú problém inde sa uplatniť, majú práve možnosť pracovať doma. Čiže to je druhá dôležitá vec, že majú tu ľudia doma prácu. No a ďalšia dôležitá vec je, že aj chvála Bohu nám to vyšlo tak, že aj ten zisk na tom obecnom podniku je aký taký hoď nie veľký, ale podarilo sa nám vytvoriť. No a ten zisk samozrejme sa potom presúva do obecného rozpočtu a zase obec vie poskytnúť to na ďalšiu možnú zakázku, na nejakú službu, na nejaký chodník alebo na nejaké drobné stavebné úpravy. Ja pri tých začiatkoch som mal veľké šťastie, že mali sme v obci tých 278 nezamestnaných a skutočne taký výber profesií tam bol, že sme mohli obsadiť skoro všetky. Okrem plynárov. Tú oblasť tu nemáme podchytenú ako v portfóliu a ostatné ako nám fungujú dobre. Momentálne náš obecný podnik pracuje na výstavbe 2 bytových domov. Sú to bytové domy určené na prenájom, čiže stredného štandardu. Cieľom nášho obecného sociálneho podniku je hlavne z tých sociálne slabších rodín, ktorí nemajú nejaké vzdelanie, viesť ku tomu, aby na tej praktickej činnosti, na tých stavbách získali tie praktické návyky a boli potom ochotní a schopní ísť aj ďalej za prácou. Čiže našim cieľom je ich vychovať pre bežný trh práce. Napríklad v Košiciach na stavbách vieme, že nám chodia ľudia, takisto v Prešove. Vieme aj tu v Raslaviciach firma si zobrala takých 2-3 chlapcov šikovných, ktorí sme mali. Takže určite sa teším aj z toho, keď tí ľudia si nájdu ďalej prácu a nie sú odkazaní len na nás ako obec a ani na štát.
Pestujeme zhruba na nejakých 8 hektárov pôdy, plus ten foliónik v rozlohe 12 na 40 metrov. A sú to základné plodiny zatiaľ. Taký základný sortiment zeleniny, ktorú vieme umiestniť v prvom rade v našich zariadeniach, to znamená základná škola, materská škola. A počas tohto obdobia nám zvykla naša obecná vývarovňa, kde vlastne dodávame stravu pre denný stacionár, opatrovateľskú službu, pre reholné sestričky na úrovni nejakých 100 obedov denne. A samozrejme, tú produkciu by sme len v Raslaviciach nedokázali rozložiť. Preto sa snažíme ponúkať to ďalej. Máme vytvorený marketingový materiál, takú brožúrku, s ktorou sa snažím oslovať tých potenciálnych odberateľov. No a robíme si taký imidž, že vlastne tá zelenina, aj keď je drahšia, ale tvrdíme, že zase je o to kvalitnejšia, lebo je dopestovaná bežným, prirodzeným spôsobom, ako keby človek doma v záhrade si to sám vypestoval. Tou našou činnosťou v podstate sme pri tom zamestnávaní tých okolo 37-35 ľudí ročne a za to obdobie tých 3,5 roka tí ľudia si zarobili v tom obecnom podniku nejakých okolo 700 000 eur. Sú to peniaze, ktoré by asi pravdepodobne väčšina z nich inde nedostala, lebo pravdepodobne neviem, či by sa umiestnili na trhu práce. Takže tou našou činnosťou a tým, že si tie peniaze tí ľudia zarobili, určite je vidieť, že investujú a veľmi racionálne, hlavne do príbytkov, do rozvoja domácnosti, do výstavby dokonca rodinných domov, a rôzne rekonštrukcie, takisto rodinných domov. Čiže nás teší hlavne to, že skutočne tie peniaze končia v správnych rukách a na správnom, použijú sa na správny účel.